Hello, dobrý deň. Dneska si ukážeme prémiovku najnovšiu v prístave, alebo respektíve v zbrojnici a premium shope. Od včerajšieho dňa vlastne funguje deň nezávislosti, keďže 4. júla, čož je v podstate v pondelok. Máme Independence Day americký, takže do hry pribudol nový krížniček prémiový San Diego. Ja musím povedať, že rovno z úvodu, jasne, je to taká prerastená Atlanta na osmičke. Pre tých, čo náhodou neviete, nepoznáte, alebo Flint, môžete to porovnať úplne rovnako, je to rovnaká ako keby trída lodí. Čo zaujímavé povedať o niečom, čo už v tej hre je, len je to v podstate copy-past, len posunuté o 3 vyššie. No, základná špecifikácia je tá, že nemáme hečka, máme SAPy a APčka, to znamená, že žiadne upalovanie ala Atlanta alebo Flint. To je taký ten úplný základ, takže ostali nám 127, 5,5 sekundový reload, základné HPčka 31 a teraz nemám, mám pocit, že máme na ovečke, nemáme HP prek, takže sme to trošku zvýšili. Torpeda obrané ala Atlanta 4,5 km, ja mám na nich zvýšený damage, preto je tam až 19 000. Dostrel, pozor, dostrel 14,8 a maximálna rýchlosť 34. Spotrebné doplnky sú príjemné, ale k tomu dostrelu, ako si môžete všimnúť, ani na jednom module ten dostrel neviete predlžiť. A keďže ide o krížnik, tak ho neviete predlžiť ani pri skilloch na kapitánovi. To znamená, toto je váš maximálny dostrel reálne. Bohužiaľ, medzi spotrebákmi na výber nie je pozorovacie lietadlo, takže 14,8 je celkom limitujúce na krížnik 8. týru. Každopádne, spotrebáky máme fajn, heal, slušný. Hydro na 5 km na lode, 3,5 na torpeda, ja tam mám predĺžený samozrejme akože trvanie cez kapitána, to si ukážeme, baráž. No a do toho je ako keby reloader na hlavné dela, ale tentokrát nie je taký ten reloader povedzme z americkej desiatky Austina, to znamená, že vám to skráti fakt o 80%, toto ide dole len o 33%, to znamená, že z tých 5,5 sekundy sa dostanete reálne okolo, tuším, 3 niečo a trvá to 15 sekúnd, takže stihnete dať fakt 5 calf rýchlejších. Během tých 15 sekúnd takto by ste dali 3, normálne s tým reloaderom dáte 5, aby ste vedeli, že aký asi efekt má ten reloader. No ja musím povedať, že veľmi zvláštna lodička. My sme včera to skúšali na streame. Ja musím rovno z úvodu povedať teda, že ďakujem Whiskymu. Tým, že mám vlastne zajtra narodky a budeme mať aj narodeninový stream celodenný, tak Whiskymi predčasne, keďže to nebude šupol San Diego, nech teda ho mám, tak mu ďakujem pekne. Tak sme to včera už hrali na streame a skúšali sme všelijaké variácie a kombinácie a všetko. Nakoniec kapitán dopadol takto. Od predloženého hydra, alebo rýchlejšie odnačiť tam spotrebným doplnkov, predložené hydro, samozrejme superintendant, spot, HP per govečkin má zvýšený, to je plus 500 samozrejme za úroveň, to znamená 4000 HPček navyše. V tom prípade si treba odrátať zatiaľ to 4000, to znamená 27900 by to malo. Máme tam zvýšený damage capmi plus 10%, zvýšený damage torpedami. Ja som to urobil včera týmto spôsobom, maskovačka je veľmi príjemných 9,3. Je to taká hodne veľká zvláštnosť, pretože tak ako Atlanta, ani San Diego nemá veľmi toho pancieru. To znamená, tu nemáte veľmi v podstate kde sa skryť a začať ako keby sa skovať. Jako tie hodnoty sú absolútne minimálne. A pri tých 89 mm na tom boku, dokonca keď to tam celé poodstraňujete, alebo vlastne tie kraviny všetky, tak zistíte, že v podstate fakt ten spell nič také nechráni. Je to absolútne jemné. To znamená, že ako náhle budete brocet k čomukoľvek, alebo dokonca k bitevkám aj čelne, tak sa možno stíne aktivovať proste APčko a tým pádom dostanete strašne počuní, strašne moc. A taká tá klasika, to znamená, že treba využívať ostrovčeky, prípadne spojenecké smovky, a prípadne skúsiť kajtiť, keďže ten reload je fakt 5,5 sekúnd je hrateľných, tie SAPy sú použiteľné. A ja by som možno viac k tým sapom asi k celému tomu hraniu s tým križníkom povedal priamo v gameplay, pretože jednak ten bol zaujímavý, ale podstatné sú veci, ktoré by som možno popri tom gameplay spomenul viacej, pretože tu už veľmi nemáme čo. Klasika ako Atlanta, protilietadlová obrana je akože fakt dobrá.
damage, máte tam 7 flakov za 1600, aj tie stredné Ačka sú dobré, tak fakt je to ten krížny klasický, to znamená, nemá to síce radar ako Atlanta, nemá to smog ako Flint, nemá to 10 km torpeda ako Flint, ale je to na osmičke, obranné torpeda sú dostatočné, keď im dáte damage, keď im zvýšite. A absencia hečok niekedy fakt akože chýba, ale to je práve to, že čo s tým? Aha. pokiaľ ste práve videli, ako mi môj vlastný druhý účet napísal, že som bot, tak ste videli správne. Je toto možné? Pomera play, normálne. Normálne mi odpalilo myšlienku. Ja ho zabijem. No dobre. Dáme si gameplay a tam ja dopoviem to, čo som nedopovedal tu, aby ste teda vedeli, že či je to worth it, alebo ako ne, to znamená, či to stojí za to, alebo nie, pretože má to určité plusy a určité minusy a predsa len šupnúť 11 000 dublonov za tier 8 mal by aj niečo do tej hry priniesť, takže hajdehou replayov. Hneď z úvodu musím povedať, že už lepší matchmaking som dostať nemohol a to nie preto, že teda som medzi osmičkami samými, ale presne preto, aby ste presne videli, čo tá loď v podstate ako je silná, pretože robiť matchmaking medzi šestkami, tak samozrejme ste plus 2 tier, robiť matchmaking alebo video z desiatok, tak ste na tom hodne slabí. Takže ideálne, proste úplne najideálnejšie možné na video osmičky. Jediná vec, ktorá tam fyzicky chýba v tejto hre, bola, že tam nebola lietadlová loď. Keby tam bola lietadlová loď, tak poviem, že je to úplne super ideálne. Pretože samozrejme, ako boli by tam aj tie Ačka. Každopádne, hneď z úvodu a hneď takto z fleku musím povedať, že ja som pred týmto randomom hral Rankedy so San Diegom, pretože akurát som drandil Rankedy. Bola zabavinda, všetko sa darilo, bolo to fajn. A s tým San Diegom som vošiel do bitky s tým, že no kámo, pokiaľ to má teda sapy a nemá to hečka, tak OK, dá sa s tým žiť, pretože semi-armor piercing munícia, takzvaný sap, alebo poloprierazný náboj, samozrejme má obrovitanskú výhodu oproti APčkám a hečkám. To znamená, na APčko potrebujete trafiť správny uhol, aby sa aktivovala rozhnedka a spôsobila ten maximálny damage. Pri hečku v podstate, keď neprerazíte palubu, to znamená nepenetrujete supera, tak sa spoliehate na ohne. Kdežto sub je presne niečo medzi tým, to znamená, síce nedáva ohne, ale dokáže narobiť damage práve v miestach, kde by to hečko sa možno akože neprerazilo a to APčko sa neaktivovalo. To znamená, ten sub je taký ten akože fakt veľmi, veľmi dobrá voľba, reálne. A pokiaľ poznáte tie suby z iných lodí ako Venecia, prípadne Ostia a podobne, tak hovoríte si, kámo, tými sapmi to musím krájať. A musím vám povedať, že včera plávala proti mne Georgia, pokiaľ si dobre spomínam, úplne bola full HP, ja som vystrelil a prvá salva za 7790, to bola prvá salva z lode. A hovorím, kámo, 7700, to si ak v podstate mala Venecia na osmičke, hovorím, kokošak, každých 5 sekúnd, Venecia nemá taký reload, keby mala, tak rozšupuje úplne všetko na tom mori. Hovorím si, tak to je neskutočná darda, neuveriteľne je to silné. Tak to je čo za halus? No a potom došlo doslova, že vytriezvenie z reality, doslova do reality, akože dobrý deň, dobré ráno. A došlo tam dedečko, ktoré som predpokladal samozrejme, že zožerem rýchlejšie ako proste mor. Že nebude žiadny problém. No a nakoniec som zistil, že kámo do toho dedečka, akože tie sapy ho netrhajú nejako extra. Že keď si porovnám damage, ktorý dostávalo sapmi, štandardnými, to znamená bez zvýšeného damage'u. A ten damage, ktorý som mu následne potom v ďalšej hre skúšal, že teda budem dávať tými sapmi APčka, teda pardon, do DD-čka budem strávať AP muníciu, tak som zistil, že AP muníciu som schopný DD-čku naložiť 3-4 tisíc na salvu a tým sapom tak 1500. Čo teda by ste čakali, že sapom samozrejme rozložím doslova. No a potom sme presne z toho titulu hovorili, tak skúsime tam dať tých plus 10%, čo reálne papierovo nerobí nič také. No ale realita došla v tejto hre, že čo sa vlastne stalo, keď sme to vymenili na túto hru. Že ako to vlastne funguje. Ja tu samozrejme San Diego teraz obstrelujem, pretože San Diego si došlo pre istotu, vyšla na náš Heisenyang, takže je vidno aj ten reload. Takisto niekto kúpil San Diego dokonca s tou šialenou kamuflážou, čož teda je úplná halus.
pretože moje San Diego má štandardnú permakamufláž, ktorú vidíte, a potom sa ešte dala kúpiť San Diego, samozrejme, ďalšia kamufláž za 11 000 ďalších dublonov. Má to vpredu sochu slobody, samozrejme úplná kravina najväčšia na planete, pretože ako sorry, ale mať permakamo, ktoré dáva základné bonusy, a kúpiť k tomu iné permakamo s tými istými bonusmi, ale dať za to 11 000 navyše, tak to je blbosť úplná. Obzvlášť, pokiaľ rátate s tým, že budúci patch vlastne už dojde nová ekonomika, aj signály, aj všetky ostatné veci, a tým pádom sa vám to hodí ako permanentný bonus na loď, ktorý vám vyráta ten istý úplne z tej kamufláže, ktorú už máte k tej loďke zadarmo, takže fakt nepotrebujete kvôli vizuálu kupovať niečo za 11 000, ale budiš. No, túto hru sme fakt, ako keby som si hovoril, že skúsime urobiť to, čo sa maximálne s tou loďkou dá spraviť, pretože ako som vždy spomínal v tých mojich predchádzajúcich recenziách, ja rozumiem tomu a rozumiem pohľadu ľudí, ktorí pozerajú recenziu, že radi by vedeli, a či tá loď je dobrá, či tá loď stojí reálne za to, že teda niekto vytiahne fakt vo veľkej väčšine prípadov peňaženku a hodí tam cez tú kartu tie dublony a kúpi si lodičku, a každý by rád, samozrejme, keď už kupuje niečo, tak mal z tej lodi nejaký ten pôžitok, hej? Jako, je tu síce pár ľudí, ktorých môžeme označiť za zberateľov, že teda ako oni z princípu teda kúpia čokoľvek, čo tam im Wargaming ponúkne. No ale není to úplne v každom prípade to není úplne to, čo by si vlastne mal želať, alebo ako by to malo fungovať, pretože fakt niektoré lode, ktoré chodia do toho reálne do hry, sú, aj keď sú kopie toho, čo už v tej hre je, a XY kopie je toho, tak v podstate v pár prípadoch je fakt stromová loď, ktorú si viete viesť zadarmo, je oveľa lepšia ako tá prémiová. Tu nám došla ponorka, medzi tým ja sa to pokúsim nejako akože premostovať medzi tým, čo budem hovoriť, a to, čo budete pozerať. Došla ponorka, výhoda San Diego je, že nemáte hlbinné nálože, ale hlbinný nálet, to znamená môžete poslať lietadla, čiže určite lepšie ako naháňať tú ponorku akože fyzicky. Bohužiaľ dosah je 7 km, takže treba dojsť proste bližšie. To je taký ten základ. Ten dostrel, už sami teraz vidíte ten dostrel. Bismarck je 16, Mogami 18, dokonca za Mogami je niekde Tirpitz. Veľký problém, 14,5 km dostrel, extrémne málo. Aj napriek tomu, že je to spôsob hrania ako s Atlantou, dáva to oblúčiky, tým pádom tie granáty letia dlhšie na tú loď, nedoletia tam okamžite, takže áno, niekoľko sávov vystrelíte, kým fyzicky tá prvá dopadne, ale aj napriek tomu by ste si proste želali doslova mať ten dostrel proste lepší a dlhší, pretože ako je veľa situácií, kedy zrovna vám tie lode budú odchádzať a vy ste auto absolútne doslova, že useless v preklade alebo v nepreklade, akože fakt nemáte čo robiť, pretože divaj sa, biznes 15,5 km, ja s ním nemám čo spraviť. Predo mnou je niekde Akizuki, teraz viem, že je v smoku, ja mám 15 sekúnd do hydra, tak si hovorím, že fajn. Henty chlapci mi odchádzajú tak, že nemám dostrel, takže ja nemám akým spôsobom v podstate hrať v tejto chvíli. Moja jediná šanca je teda túto bombardovať ponorku, ktorá dostala, chvala Bohu, odo mňa, akože tie protihlbiny, je vidno, kde je tá, ako keby tá škvrna olejová na tom mori alebo na tej hladine, takže je to fajn. Teraz sa mi aktivovalo hydro, tak si hovorím, že no vyskúšajme tie sapy teda po novom. Po starom samozrejme plná salva sapov do dedečka bolo 1000 niečo. Tak si hovorím, pomem a 3300, vidíme, jak mu to teda tam padne. A odrazu pozri sa, rovno na ranu. Hovorím si, OK, tak to bolo opoznanie lepšie v podstate. Ja bohužiaľ svietim na toho kosaka vpredu, keď som vystrelil, takže tuto to bolo fajn, nebojte sa, ono dojde aj ten kosak na radu. Samozrejme stále hľadám vzadu tú ponorku, teraz ju je tam vidno. Hovorím si, veľmi rád by som mu doklepol. Predsa len. Tá ponorečka teda akože by si zaslúžila, vidíš? Tými sapmi úplne perfektne. Hovorím, tie sapy sú fakt super, sapy sú neskutočne super, ako keby munícia. Je úžasná, pokiaľ máte aspoň trošku presnejšie diela na tej lodi, to znamená teraz myslím priamo na italské alebo talianské bitevky, že tie keby mali fakt vyššiu presnosť, tak sú neskutočné.
bohužiaľ oni trpia na to, že sú fakt polokrivé. No a teraz si môžeš pozrieť ten revolt. Normálny štandard, teraz to prepneme, bum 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 a ideme 3,6 sekundy a ideme rozoberať teda kosaka. Ja som sa už teda veľmi netrafil do tohoto, lebo ja som, akože mal som si odzoomovať a mal som fyzicky ako keby viacej miery, pretože ja som samozrejme štandardne človek uvažuje s loďkou, že teda tie granáty letia rýchlejšie. Bohužiaľ rýchlosť týchto granátov je nejakých 740 m za sekundu, takže ako kým to tam dopadne, chvíľočku to trvá. Samozrejme, kosak mi tuto normálne utiekol, čož teda je dosť veľká hanba. Musím povedať, že to nebolo úplne to, čo som teda akože chcel v tejto chvíli urobiť. A hovoril som si, že kámo, z takéto blízkosti, keď ti dojde kosak a stlačíš rebuilder, tak toho musíš doslova, že vygumovať z toho mora. Ja som bohužiaľ mieril moc dozadu, takže toto bola moja vina, toto nebola fyzicky vina tej lode. Toto proste bolo moje veľmi zlé mierenie. Ale došiel tam Carlos, ktorý sa nenápadne tváril teda, akože, že je v tej bitke, aj on. Videli ste tých pár hitov, čo mu to dávalo na tú palubu. Proste sapy do krížnikov fungujú, ako tá, určite tá munícia tam proste fičí a funguje. Tam není o čom, pokiaľ sa teda trafíte, zasa. Vidíš, na akú je vzdialenosť, vidíš, ako som v podstate cez ten monitor predmieril. Aj napriek tomu Baltimore stihol utiecť. Toto je zase jedna z tých nevýhod, fakt tie pomalé granáty sú pomalé granáty. To je pre tebe proste ideálnejšie obstreľovať lodičky a čokoľvek. Čo je v podstate, buď sa k tebe blíži ako ten tripic, alebo doslova, pokiaľ to teda ide niekde brocaj do teba, má toto konštantnú rýchlosť a vieš to dobre predmerať, prípadne ako keby odzoomovať o jedno ďalej, aby si teda mohol nameriť aj viac ako len na štandardnú veľkosť toho zameriavača. To znamená, aby si to fakt hodil ešte viacej dopredu, ale to už je potom také hodne na divokohranie. No teraz to je v podstate vidno, že čo tie sapy reálne robia na tej palube, pozri sa. 300 damage, 600 damage, 300 damage, tu ja skúšam naslepo kosaka samozrejme. Pretože som vedel, že som mu nechal málo a chceš toho kosaka doklepnúť, lebo ti kepuje base. No tak, tu sme ho doklepli. Takže, jak som vám povedal, proste skúsený kapitán sa nezaprie. Tuto ma nedobre trafil Ujo Tripic, ja sa to snažím akože s ním fajtiť a bojovať. Pretože není to úplne najšťastnejšie riešenie a nechcete dostať bombu. Vážne nechcete, aby vám to proste, to APčko urobilo nejaký extrémny bordel na tej lodi. No a vidíš, akým spôsobom proste to teraz tam fičí. Jako, je to taká strašná zvláštnosť, že jako tie granáty podopadávajú, damage 2000-2500, okolo plus minus autobus. Tam v podstate dávaš na salvu, ako náhle trafíš zasa už tú vybuchanú časť, ktorá je čierna, to znamená saturovaná, to sme si mimo povedali. Tak to dokáže naskočiť číselko 300 a 600, to znamená, to je ten, akože vidíš to, 300 a 600. Inokedy tam naskočí číselko, lebo to trafí tú zadnú časť, takže tam naskočí číselko aj väčšie, to znamená 1500 a 1500, pokiaľ to ešte má HPčka. Toto je situácia, kedy absencia hečok vám veľmi chýba. Toto sa ťažko komentuje pardon, v prístave, pretože sú momenty a situácie, kedy tie sapy sú výborné. Sú momenty a situácie, kedy APčka sú výborná voľba, aby ste ich prepli a skúšali to APčkami, ale zasa sú situácie ako teraz, kedy keby som mal na tej lodi hečka, tak ten tirpic môžem úplne spokojne zapáliť, aj napriek tomu, že by som mu nerobil masívny damage priamo poškodením, tak by som ho mohol zapáliť, tým pádom nechať ho postupne horieť, čož teda by mu znižovalo tie HPčka celkovo. Kľudne sa v podstate vďaka brutálnemu spotu odspotovať, počkať si buď sa uhasí a zapáliť ho znovu, máme na to reloader, alebo v podstate ho upalovať, kým ma teda netrafia, nezabije a nechať mu tam nejaké perma ohníky na horenie. A bohužiaľ, pri sapoch a APčkách túto možnosť nemáš, takže zasa. Sapy sú dobré, pokiaľ majú vysoký prieraz a vysokú presnosť, sú tie sapy úplne fantastické. Pokiaľ sa jedná o niektoré tieto špecifické situácie, kedy v podstate bitevka ti otočí sa čumákom, alebo sa snaží vyuhľovať, alebo je ďalej a tým pádom tie sapy nedopadávajú, nevieš to rozložiť po celej palube a stále mu trafáš vysaturovanú časť, tak tým pádom
ako tie hečka ti obrovitanským spôsobom chybajú a ako tá absencia je brutálna. Ja som to samozrejme chcel vyskúšať, je torpeda na konci len kámo, tak bude kraken. Bude kraken a šupneme ho a teraz sa pozri, čo mu naložím za tú chvíľu. Vidíš to tými sapmi, akú mi narval prvú? Ja si hovorím, že kamu teda narvem tie torpeda a že idem po ňom. Teraz ide ten reloader a ideme. Bohužiaľ to bolo za 600. Toto bolo za 2 litre s celým damageom. Tu mi vyradil ten pravý torpedomet, ktorý chcem použiť, rýchlo som si opravil. To zasa bum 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 bum, rozeberačky. No a tejto chvíli to vidíš, čo mi spravil. Normálne mi ho sekundárka druhýkrát po sebe vyradila ten istý torpedomet. Ty vole, to takýto RNG by som chcel mať aj ja normálne. Mne nevyradila zadný dielo, ne, mne vyradila presne jeden torpedomet, ktorý som si opravil a mal som ho nabitý. Takže bohužiaľ, nebyť tohto a možno kajtenia, tak ten kraken je tam 100%, ne? Ale to je práve to, aby ste videli, že ako jednoducho viete do zahapečka s touto loďou, že toto fakt není akože tankovačka. Ja by som bol vážne radšej, keby tam bol kraken, ale tak čo ti poviem, keď mu proste RNG dvakrát po sebe trafí ten istý torpedomet, nič iné, len torpedomet. Jako s tým sa fakt nedá žiť. No, každopádne nemá zmysel ako keby hovoriť v nejakom gameplay ďalšom o tom, čo by sa mohlo stať a čo sa nestalo a čo sa stane. Ja to rovno premostím rovno do toho záverečného skrínu. My sme samozrejme vyhrali, oni to tam chlapci ešte dobuchali na pozadí, nebol to problém. Ja musím povedať, že ako bolo vidno, že v rámci osmičiek, tým, že som pobuchal dedečka ponorku, tak tie expy boli dobré. Ponorka dostala tými náložami 9600, Akizuki, kosák 12 000, ten tirpic nakoniec 50 000 celkovo. Carlosa, ktorého som tam chvíľku triafal, 9 000, to je práve to, čo som povedal, že čo tam bolo vidno. Že keď mu to krásne tie sapy dopadli na palubu, tak to bolo fakt morda. Veľká morda. No čo k tomu dodať? San Diego je zaujímavé vďaka tým sapom. Torpeda bohužiaľ vidíte, akože musíte ísť fakt nablízko a riskujete vlastnú lodičku, to v podstate je to vidno. Na druhej strane, pokiaľ by ste to hrali a la Atlanta, to znamená ten atlantovský štýl, taký ten, že som pri ostrove, využívam tie oblúčiky a ja neviem, používam spojenecké smoky a podobne, ale hlavne to ostrovčekové hranie, tak vy vďaka tomu hydru by ste videli, kto ide okolo vás a v tom prípade tie torpeda sú obranné a vtedy teda fakt majú zmysel, hej. To sú fakt obranné torpeda na 4,5 km, kedy teda reálne ich použijete. Ja mám dve záplavy na ponorke, aby ste vedeli, to nie je torped. To znamená DPM-ko v podstate, alebo to povedzme, že koľko to viete vystreliť, je fakt obrovský ranec tých granátov, ktoré vám vyletia z tej lode. To je pravda. Problémom je ale v tom, že musíte vedieť kam a kedy ako mieriť, pretože tie sapy úplne nerobia ten plný bordel, ako by mali. A keď vám niečo otočí broce, tak samozrejme je to fajn. Tými zvýšenými sapmi sa mi zdá, že je to lepšie, ale to je možno môj subjektívny pocit. Ja si myslím, že mne doslova včera prišlo tých 10% navyše, ako keby ste doslova zdvojnásobili damage na tých sapoch. Nechápem, ako je to možné. Tá mechanika by to nemala dovolovať. 10% ide, 10% nie je 100%, ale pocitovo aj tými ranami do dedečiek proste to bolo také. Takže je to zvláštnosť celkovo. Ja to poviem tak, vzhľadom na to, že je to osmičkový krížnik, ktorý má heal, tak je to hrateľný krížnik, pretože to je najväčšia slabina osmičiek, ktoré samozrejme nemajú heely a tým pádom dostanete jednu ťavku a končíte. V tomto prípade pri týchto HPčkách dve ťavky vás zabijú, takže keď dostanete už to jednu, to je hodne veľký varovný signál. No, ja som sa dlho hľadal v rankedoch, čo s tým San Diegom, pretože síce som ako keby vyhrával tie hry, ale na to, že som mal neskutočný počet nastrelaného, ako keby granátov, tak tie damage boli 50-60 tisíc na rankedovú hru, čo samozrejme je šialene málo. Ten dostrel je hodne, hodne limitujúci, fakt 14,5 km je hodne málo. Ja viem, že Atlanta a Flint majú s týmto obrovský problém a Flint ešte väčší. Jako ja to beriem, ale ako vážne pri komfortnosti hrania a toho, že nechcete byť úplne pri tom enemákovi mu doslova akože dojsť na 10 km, že dobrý deň, tu som. Tak sú situácie, kedy tie lode pokiaľ sú ďalej, tak vy doslova nemáte čo robiť v tej hre. To je proste tak frustrujúca vec,
že vy sa musíte tlačiť dopredu. Ten Flint na tej sedmičke má aspoň smoke, to znamená, aj tam, keby aj vás rašoval niekto, tak si poviete, dobre, hodím sa do smoku, tie delá nie sú tak silné, to znamená, ten kaliber není tak obrovský, aby som svítil z toho smoku na 20 km, takže fakt ho ešte môžem dofarmiť nejakým spôsobom. No, vy v tejto chvíli na San Diego ani ten smoke nemáte, takže ako fakt tu je to také, že treba sa veľmi pozerať na to, kde sa postavím, ako sa postavím, a možno tie skilly ako varovanie pred prichádzajúcou palbou by sa hodili, ja som ho tam tuším mal na hodiny, a možno prioritný cieľ, aby ste vedeli, odkiaľ to doletie, lebo vážne ste papier. Čo týka ale herného štýlu takého toho kajtiaceho, že teda to čo som robil voči Tripicovi ku koncu, tak ten je samozrejme celkom zábavný, treba povedať, že ten je fajn. Na druhej strane bolo vidno, že keď ma aj trafil tým granátom, tak to bolo hneď 2000 dolár, keď ma alebo trafil lepšie, tak to ste videli ku koncu. Samozrejme, čo to znamená, keď vás trafí lepšie, čo vám ako obrovskú porciu HPček z lode vám to zoberie, že nemáte tých HPček toľko, aby ste si dovolili proste vykatiť pol mapy, to vám proste nevyhiluje ten heal, to vyneste druhý minotár s healom. Takže je to taká, doslova mám z toho takú všeho chuť z tej lode, pretože jednak som sa tešil, že tie sapy budú teda strašne ničiť a pravda je, že neničia. V základnom setupe bez vylepšenia neničia, absolútne, a to som teda fakt naháňal na rakej do dedečka, s tým, že teda ich roztrhám a všetci štete ostali, že čo? Jakože čo, že kto si to dedečko mal zožrať, ne? To snáď ako, hovorím, no tak ako dedečko, akože tam pižlám 2 minúty kvôli tomu, lebo ako dávno malo za 10 sekúnd zobrať sapmi, bo v našich hlavách to tak vyzeralo, že malo byť mŕtve, keďže fakt úplne som ho tam trhal, ako keby počtom granátov úplne všetko na ňa dopadávalo, ale proste ten damage tam nejako absentoval a chýbal. Keď som prepol APčka, tak to bolo ala britské križníky s APčkami, to znamená to, tie DDčka fakt roztrhne na dve časti, takže zasa tie APčka sú hrateľné proti deadlám oveľa, oveľa viac ako sapy. V tejto druhej možnosti, v replay, čo ste videli, pri posilených sapoch, to odrazu aj tie sapy robia teda fakt niečo, čo by mali robiť, takže je to zvláštnosť, je to taká, musím povedať, taká všeochuť toho, že na jednej strane sa mi žiada povedať, že tá loď je slabá, lebo nemá čo navyše ponúknuť. A tie veci, ktoré chýbajú, sú vo väčšine hier zrovna tie veci, ktoré by ste na tej lodi chceli mať. Dostrel, hečka a podobne. Hej. To je vo väčšine hier by ste zrovna niektoré tieto momenty využili, prípadne smoke a podobne. Nič z toho to nemá. Na druhej strane zasa, pokiaľ nechcete hrať dokola hečkového spamera nejakého a v podstate celý damage nepostaviť len na vytváraní v podstate požiarov na palube jenemackým lodiam, chcete mať nejaký ten iný herný štýl, tak tie sapy sú s tými APčkami hrateľné a dá sa s tou loďou v podstate fakt zahrať obstojne, hej. Na to, že ja teda nesom ani Atlanta hráč, ani Flint hráč a už vonkoncovne trieda križníkov, akože okrem nejakých tých doslova Battle Cruiserov ma to úplne obchádza. Ja nie som úplne za lodičky, ktoré ja osobne rád vypínam v bitevke na ranu, aby som to ja hral a podobne. Takže ako, dá sa s tým hrať a je to zábavné. Jako, je to spamer, síce sapový, ale je to zábavné. Tie Ačka, aj keď sme síce nevyskúšali priamo v tejto hre, tak Ačka sú štandardne brutálne, takže z barážov akože tie lietadlovky budú plakať. Ale celkovo moje odporúčanie, či to kúpiť alebo nie, no to je práve to, nad čím uvažujem, že na jednej strane by som povedal nie, pretože veď v tej hre je, a obzvlášť na Tire 8 je tak strašne veľa prémiových amerických križníkov. Azulet Montpellier, Wichita, Kongres, Kokos, tam je toho, miliarda je tam toho. A všáno, všetké kombinácia Baltimoru a toho druhého. Neviem, či to je Seattle, alebo čo za Marho to tam je, alebo Seattle 9, neviem. Furt je to nejaké CTRL-C, tie lodky, takže toto je zrovna ako keby, že iné na tej osmičke, ale keďže toto je to isté, čo je dvakrát na sedmičke, to znamená Flint a Atlanta, tak kúpiť si Flint a Atlantu na osmičke, no, to čo vám poviem. Jako, doslova vám poviem tak, pokiaľ ste zbierate lamických rýžnikov a chcete vyskúšať sapy, tak tých 11 000 dublonov, no, okej, okay, no, tak ako, urobte si radosť, hej, mne urobil whisky, takže whisky ešte raz díky, ale pokiaľ ako hľadáte ultimátneho vyfarmovacieho terminátora na mori,
tak toto to fakt není. Fakt San Diego není ten Terminátor, ktorý dojde a nemá tie sapy sily Venecie, že Venecia dojde a proste dedečko mlásk, ty vole. A 15 tisíc dedečka ubudne, alebo 20 rovno a ho vymažete. Nedáte salvu za 10-12 tisíc do bitevky. Moja bola 7790 najväčšia a to bola len v prípade hneď tie prvé, keď bol full HP. Takže ako čakať, že tie sapy sú sapy ala, ktoré tie, ktoré už v tej hre poznáte, úplne ne, pri tom kalibri tých kanónov. Ale je to každopádne zaujímavé a môže to byť úplne iný herný štýl, ako ste zvyknutí. A je to také fajn, no. Akože nechám to na vás, čo si o tom myslíte o tej loďke. Doslova, že kto ju chce, tak asi je to niečo nové, ale ako. Je to také zvláštne, prazvláštne, no každopádne toľko San Diego, už to keď som zase pol hodinu. Zase mi tá huba nezavrie, to je preto, lebo dneska budem mať schválne kvôli vám rodinu oslavu, aby som zajtra teda mohol mať fakt na vás čas na tom narodinnom streame, takže rodinka sa prispôsobila a dojdu dneska, tak si hovorím, že možno keď dneska ten stream možno stihnem večer pár hodín, tak aby som sa vykecal aspoň vo videu. No, tak čo vám poviem. No, samozrejme, ešte vás čaká Mr. Professional dneska uverejnený, takže to sa môžete tešiť. Jo, toľko za mňa San Diego. Také, pekne. Dobre, nič. Ďakujem za pozeranie, vaše názory a nápady a prípadne úpravy kapitána, prosím dole do komentárov, čo by ste navrhli urobiť niečo iné. Prípadne sa vidíme niekde na streame, kde teda akože si to môžeme vyskúšať a ešte zahrať a ohodnotiť. Toto berte ako taký, nie taký prvý dojmový nástroj po x rankedoch a teda nejakom randome. A tak, takže díky mu to sledovanie, díky mu to počúvanie, želám všetkým krásny, pekný deň a my sa počujeme na streame alebo v ďalšom videjku. Takže, pa.